Boli sme na rektorskej konferencii, kde som rektorov informoval o novej metodike financovania, kde budú uplatnené nové princípy v rámci uplatniteľnosti absolventov, aj v rámci rôznych kritérií ohľadom výskumu a vedy. A následne som rektorov aj požiadal, aby vysoké školy sa naozaj reformovali, aby sa začali spájať, aby splynuli do veľkých vysokých škôl, ktoré následne budeme vedieť aj finančne podporovať.